Škrupinový zámok. Bol raz, a veru už sama neviem kedy, dosť na tom, že bol raz jeden mladý kráľ a ten chodieval každý deň do jednej hory na poľovačku. Na kraji v tej hore býval jeden starý mlynár, ktorý ešte dakedy u jeho otca sluhoval a mladého kráľovčíka na rukách nosieval. U tohto náš mladý kráľ za každým sa stavil, keď sa z tej poľovačky navracoval a všetky kúty v tom mlyne poprezeral. Len jedným oblúčkom, ktorý bol ustavične plátnom zastretý, nesmel ani kuknúť. Dosť sa on naprosil tomu starému, aby mu už raz dovolil tým oblúčkom kuknúť. Ale starý mu to nikdy nedopustil, ešte lepšie oblúček pozastieral. Raz ti mu prišlo pri tom oblúčku sedieť a starého tam dnu nebolo. Už ťa ja rečie, musím vedieť, čo si za tým oblúčkom, či si dobrúo, či zlúo. A odostrel oblúček. Tu sa na rybníku kúpali tri pávy, jedna krajšia od druhej a tá najmladšia, najkrajšia. Nestačil sa na ne ani podívať, už ho zbadali a v okamžení preč uleteli. Mladý kráľ, ako by sa nič nebolo stalo, stával sa, že o ničom nevie. Ale starý mlynár hneď o všetkom zvedel a mladému kráľovičovi prihrozil, aby sa neopovážil po druhý raz tým oblúčkom pozrieť, lebo že aj seba nešťastným urobí, aj tie tri pávy nikdy viac neuvidí. Od tých čias mladý kráľ viac na poľovačku nešiel. Len ústavične zamyslený doma po dvore chodil, ako by on tú najmladšiu pávu dostať mohol. Ako raz tak po dvore chodí, stretne ho jedna stará veštica. Ej, mladý kráľ, viem ja, čo vám chybí. A keby ste ma chceli počuť, ja by som vám dobre poradila. Čože by si ty mne, stará baba, poradila? Preriekol kráľ a odbil ju preč. Na druhý deň, ako sa tak prechodí, zase tá stará proti nemu. Ej, mladý kráľ, počujte, že ma, veru vám, dobre poradím. A čo by si ty mne, stará baba? Odbil ju zase. Na tretí deň zase to istulo. No, povedz už, čo máš, hovoril kráľ, a neunúvaj ma toľko. A veru, hľadte, že pán kráľ, tak to je. Vás tie tri pávy trápia, čo tam na tom rybníku pri mlyne každý deň sa kúpavajú. A vy chcete tú najmladšiu dostať. Urobte vy toto. Prikradnite sa poza tie vrby, čo tam pri rybníku stoja. V tej tretej od kraja má tá najmladšia vo vaječnej škrupinke ukrytú svoju košielku. Tu jej vezmite a potom sa im ukážte. Ale že dajte pozor, aby vás prv nezbadali, bo nikdy viac na ten rybník neprídu. A tú košielku jej viac potom nedajte. Bez tej sa ona nesmie svojej materi ukázať. I tak sa mladý kráľ prikradol poza tie vrby k rybníku a z tej tretej od kraja vzal najmladšej košielku a potom sa ukázal. Dve staršie pochytali svoje košielky a uleteli preč. Len tá najmladšia ostala v rybníku. Daj mi, daj moju košielku, volá na ňo z toho rybníka. A veru ti ju nedám, kým mi nesľúbiš, že pôjdeš za mňa. Pôjdem, len mi ju daj. No, tu ti ju nedám, ale poď so mnou do zámku. I tak ona prišla a bola mu za ženu. Ale on škrupinku s košielkou ukryl na spodku v truhličke a nikdy jej ju nevydal. Od tých čias žili pekne spolu. Ale to dlho netrvalo. Raz on odišiel na poľovačku a ona zdulovala každý kútik v dome. Aj našla tú škrupinku z vajca a v nej pokrútenú svoju košielku. Práve sa na pávu premieniala a preč poberala, keď on dobehol. A len tomu ešte stihla zavolať. Hľadaj ma, ak chceš, na zámku z vaječných škrupín vystavanom. A uletela preč.
Mladému kráľovi neprichodilo už teraz ani tak, ani tak. Ani bez nej žiť, ani škrupinový zámok hľadať. Ale už poručeno Bohu, povedal svojim doma. Vy sa tu opatrite, ako viete. A ja len idem. Vzal si jedného sluhu so sebou a pustil sa šírim svetom. Kadiaľ šli, všadiaľ sa dovedúvali na škrupinový zámok. Ale o tom nik nevedel. Tak ako ani vy neviete. Ani mladý kráľ by sa nebol dozvedel, keby nebolo bývalo jedného starého človeka, čo tam kdesi v horách na jednej skale býval. Naradili ho naposled ľudia, aby k tomu šiel. Že ak ten o tom zámku nevie, nuž toho ani nied na svete, ani nikdy nebolo, a tá jeho žena, že ho to len tak oklamala. Blúdi, milý kráľ, blúdi po tých horách dlho sám a sám s tým sluhom. Nikde ani vtáčika, ani vrábika. Raz sa ti im prišlo na jednu zápolu hore vydriapať. Vydriapu sa a tu jaskyňa pred nimi. Tam býval ten starý veštec. Šedivý ako holub a brada až do pása. No, vitajte, deti moje, vitajte, preriekol veštec. Čože vás dobrého takto ku mne donieslo? Ach, ja čože by. Tak a tak som prišiel o ženu a teraz ju hľadám na škrupinovom zámku, rozpovedal mu vec mladý kráľ. Jaj, synak môj, na to sa ty môžeš ani nedávať. Lebo čo ťa aj ta naradím a ta prídeš, ty odtiaľ živý nevídeš. Či ty to vieš, že tým pannám mať od obidy nad tou najmladšou zomrela a tak ich zakliala, aby každého, kto k ním príde, akým takým spôsobom zo sveta zniesli. Och, a veď už ako jekoľvek na svete, ja k ním musím, povie mladý kráľ. Ja bez mojej ženy na svete žiť nechcem. Už ma vy to len tam vypravte. Keď je tak, nuž ťa len vypravím. Tu máš toto železnúo a toto medenúo jablčko. Keď prídeš ku železnej hore, zakotúľaj hore vrchom to železnúo. A keď prídeš ku medenej to medenúo, tak prejdeš. Potom prídete k sklenému vrchu. K tomu si vezmi toto zrkadielce. Nazri sa doň i s tvojim sluhom. Dostanete krídla a preletíte. Tam bude škrupinový zámok. Pýtajte si v ňom nocľah. A keď ťa tvoja žena rada má, bude ti sama pomáhať a tak obstojíš. Ak obstojíš, na ti ešte vše toto vajíčko. Rozlúpiš ho, zahodíš na štyri strany sveta a potom uvidíš, čo sa stane. Za takú radu sa mladý kráľ pekne poďakoval a šiel tými pustými horami, rúdnymi cestami ďalej. A tu, čo si viac mysleli, že dakde k ľuďom prídu, to sa horšie do tých pustých lesov zamotávali. Skedy, neskedy, prišli už potom k Železnej hore. No len tá, vo meno Božie, do toho vrchu, povie kráľ a pustil sa rovno do hora. Ale tu sa im nohy klžú a keď sa im noha sklzne, to zarijú nosom do železnej zeme. Vietor poduje, lístia padá zo železných stromov a hlavy im prebíja. Jaj, Bože, prebože, takto z nás nič nebude. Tu my pohynieme, hovorí kráľ a v tom sa mu nohy vyklznú. Padne, podrazí sluhu a oba zletia dolu až na spodok hory. Tu si, kde si bol, hriešny človek, a dvíhaj sa hore na nohy, ak sa ešte vládzeš. Voľako sa predsa len podvíhali na nohy a povedá: ešte ten ostatný kúsok chleba zjeme, čo máme. A potom, či tak nám skapať. Probujeme ešte raz do toho vrchu. S ostatným kúskom chleba vytriasol sluha z kapsy i železnú jablko. Aha, pane kráľu, veď ja tu mám ešte toto jablko. Čo za jablko? To železnú, čo nám ten starý dal.
Nuž, ale sme mi blázni takto sa dať dokrvaviť, vraví ďalej kráľ. A už sme mohli byť za železným vrchom. Sem ho daj. A tu zakotúľali jablko hore vrchom a to letelo samo od seba hore. A pred ním sa im všade cesta otvárala. Tak prešli, ujedajúci si z toho chlebíčka, a ako prešli, tak sa cesta za nimi zavrela. Došli potom k umedenej hore. To bola ešte strmšia ako tá železná hora. Pustili sa do vrchu a tu za každým krokom padali na nos a lístia, čo vietor zo stromov zrážal, celé im hlavy poprebíjalo. Ej, bude hrom z toho, že sme mi takto tu nákapali, povie pán sluhovi. Povyhadzuj, čo máš z tej kapsy, aby ti ľahšie bolo. A tak mi cestu napred urob. Ej, verma tohle, tá kapsa tak dolu tiaha. Rečie sluha a siahne rukou do nej a vyhodí najprv medenú jablko. To chýbaj hore vrchom a kade ono, tade sa pred našimi pútnici cesta otvárala a za nimi zase zatvárala. Tak prešli i cez medenú horu. Šli ešte, šli, kým neprišli aj k usklenému vrchu. Vrch hladký ako oko. Ani krok naň urobiť. No ale sa len hore, povie kráľ. Lež veru i tu, každý krok nosom zaplatiť museli. A čo pár krokov dohora urobili, to zleteli naspäť do doliny. Namorili sa, dodrvili sa, že už ani údom dobre hnúť nemohli. Po nečase veľa rozumu. A tu, keď už boli takí dodrvení, dolámaní, prišlo kráľovi do rozumu, že mu starý veštec na to dal zrkadielce, aby cez ten vrch preletel. Tu vyňali z kapsy zrkadielce, nazreli sa doň a naraz narazučky narástli obom krídla ako dákým knofta vtákom. Preleteli cez sklenený vrch tak ako nič. Iba z druhej strany na jednej širokej lúke sa zastavili. Naprostred tej lúky stál pekný, biely ako sneh, zámok. Sluha ho nemohol dosť prenachváliť a tie gazdiné, čo v ňom bývajú, a zadušil sa, že u nich v celej dedine tak pekne obieleného domu niet. Čože by ti to bol obielený, povedal mu pán. Veď je to z vaječný škrupín vystavaný, preto sa tak belie. Len poď tak k nemu. Ej, to by som rád vidieť, rečie sluha. Takého zámku nied na svete. No veď už len poď, nahľadíš sa, riekol pán a ponáhľal sa, koľko mu len para stačila, aby čím skorej tam bol. Sluha sa dosť ponáhľal za ním, ale nestačil a ostal ďaleko za pánom. Káska za žetie, že sa nevlečieš, obríkol sa pán naspäť na neho. I veď by som šiel, hovorí sluha, ale mi nedá. Tie krídla mi varí naraz natoľké narástli. Pán sa obzrie a iba teraz vidí, koľké krídla sluha na chrbte vlečie. Preboha, ty škrata, kde si to tie krídla pochytil? Osotí sa pán na neho. Nuž a varí sa nazdáte, že vy menšie máte, odpovie mu sluha. Netáraj, akože by som sa tak mojej milej ukázal. Nuž, keď neveríte, nazrite sa do tohoto zrkadielca, tuhľa, ešte ho mám. Mladý kráľ sa nazrie a tu i on, taká škrata ako sluha. Ale v tom okamžení, ako sa nazrel, odpadli mu krídla. Nazrel sa potom i sluha a odpadli aj tomu. Hneď oba ľahšie dýchali a pred večerom došli ku tomu zámku. Tu sluha videl, že je veru tak, ako pán povedal. Ten zámok bol z čírych, čistých, vaječných škrupín vystavaný. Pred zámkom bola krásna záhrada a po nej sa práve prechodili tri paničky, jedna krajšia od druhej. Ale tá najmladšia, najkrajšia. A to bola žena mladého kráľova.
Sluha musel ostať za záhradou a mladý kráľ sa prikradol ku chodníčku, kadiaľ tie tri paničky mali ísť. Tam sa utúlil do ružového kríčka a načúval, čo budú hovoriť. Tu tie dve staršie zle nedobre na tú najmladšiu, že na čo si ona dala tú košielku ukrásť, že sa im o tých čias iba zle vodí, ako ich matka zakliala. Ale, povedá, keby ti len prišiel ten tvoj hlavný muž, tomu síce neodpustíme, alebo sa otrávi u nás, alebo ho v noci mečom prekoleme. Tá najmladšia to už nemohla počúvať. Nechala tie dve staršie ísť. A keď už boli hodne ďaleko od nej, vtedy prišla k tomu kríčku, kde jej muž utúlený čupel. A ako si ružičku z neho trhala, zazrela ho. Hneď sa oni poznali i uradili, že čo majú robiť. Ona mu povedala, aby sa len ukázal, ale aby pri večeri nič nejedol ani nepil. Potom mu dala jeden prsteň, aby si ten v noci na pálci skrúcal, že by len nezaspal, keď ho prídu zabiť. A potom im to čarovnú vajíčko ukázal. S tým ona odbehla do zámku a urobila sa, ani čo by nič nebolo. Mladý kráľ vyhľadal sluhu a pobrali sa i oni dnu. Ktože ste? Čože ste vituláci? Opýtali sa ich paničky, keď dnu vošli. My sme tak a tak, pútnici odďaleka. A prišli sme si k vám nocľah pýtať, hovoril mladý kráľ. Či by ste nás neprenocovali? Tu sa hneď všetko na inakšie obrátilo. Paničky sa im kázali zložiť a začali dobrú večeru pre nich smažiť. Ej, bude, že ti nám, povie sluha pánovi. Tu si pohovieme. Ba, neprobuj sa mi ani len dotknúť toho jedla, odpovie pán. Čo ak ťa budú núkať? To hľaď, že bude všetko otrava. Tu tak prišli výborné jedlá na stôl, čo len tak celý zámok od nich voňal. Núkali ich až do 10. razu, ale sluha vždy len hľadel na pána. A keď tento nejedol, nejedol ani on, čo im tam ako obom sliny na to tiekli. Po večeri ich uložili do hodvábnych postiel. Ale i tu sluha na rozkaz pánov musel pod posteľ, čo by si akorát bol na mekom pohovel. A mladý kráľ sám viac sedel, ako ležal v tej posteli a čakal, čo bude. Sluha i pod tou posteľou dobre chrápal, ale mladý kráľ v nádeji a strachu už len trval, ako trval. A sprvu sa mu ani spať nechcelo. Ale tu okolo polnoci zaveje akýsi vetrík po chyži a mladému kráľovi hlava ťažká. Len usnúť a usnúť. A iste by bol usnul, keby si ten prsteň nebol ustavične na palci skrúcal. A bolo by po ňom bývalo. Na pravú polnoc otvorili sa dvere a dnu vstúpila tá najstaršia panička s holým mečom v ruke. Mladému kráľovi mráz prejal kosti. Ide ona prosto ku posteli a zaženie sa na ňo. Jemu len tak klepali zuby od strachu, ale on nič, ani sa nehne. Zaženie sa ona i druhý raz a on nič. Zaženie sa i tretí raz a bola by ho už preklala, ale v tom vyskočil z postele a ukázal jej čarovnú vajíčko. Naraz jej meč z ruky vypadol. Tu on vzal ten meč, vajíčko na štyri kusy rozkrojil a na štyri strany sveta zahodil. Hneď bolo všetko ináč. Jeho žena mu padla okolo hrdla, že je už teraz navždy jeho a tie dve mu ďakovali za oslobodenie. Tie tri hory, železná, medená a sklená, sa tiež odkliali. A ráno zo všetkých strán prichádzali odkliatí ľudia mladému kráľovi za oslobodenie ďakovať. Potom už tam bol, tam ostal a jemu i tam so ženou vždy dobre bolo. I žijú hádam až doposiaľ
aby nepomreli.